Motoristi v našom regióne sa musia obrniť trpezlivosťou. Dôvodom sú dopravné obmedzenia. Vďačiť za ne môžu cestárom, ktorí sa pustili do oprav. Na rekonštrukciu čaká aj most v Lohovci. Polícia upozorňuje motoristickú verejnosť, že od pondelka 12. augusta do nedele 8. septembra musia rátať s obmedzením na ceste 1/62 v úseku Sereď-Sládkovičovo z dôvodu opravy vozovky. Cesta je prejazdná v jednom jazdnom pruhu. Vzhľadom na charakter komunikácie polícia očakáva výrazné zústenie premávky a odporúča motoristom, aby využili na prepravu iné trasy. Ďalšie dopravné obmedzenia čakajú motoristov na Hlohoveckom moste. Ten je od pondelka uzavretý pre nákladnú dopravu nad 12 tón. Dôvodom je zlý technický stav mostného telesa. Polícia od prvého dňa spustenia dopravných obmedzení bude situáciu dôsledne monitorovať a v prípade, že vodiči nebudú rešpektovať osadené značenie, policajné hliadky budú pripravené situáciu riešiť v zmysle zákona.